Čo ti prvé napadne, keď sa povie súčasná nemecká politika? Dobre, skúsme to ešte raz. No, trošku porozmýšľajme. No dobre, veď ja sa ti vlastne ani nečudujem. Angela Merkelová bola kancelárkou, čiže hlavou vlády Nemecka vyše 16 rokov. A stavím sa, že nevieš povedať meno ani jedného nemeckého prezidenta za ten čas. Áno, Nemecko má prezidentov. No a rovnako to vidia aj Nemci, pre ktorých je Angela Merkelová stále najviac dôveryhodnou političkou. O pár dní sa ale všetko zmení a ona na dobro odíde z postu kancelárky. Ak chceš aspoň trochu rozumieť tomu, kto ju môže nahradiť, pozri si toto video. Viacerí odborníci tvrdia, že Nemci sú pri voľbách, no ako sa to dá povedať, tak trošku svojsky. Potrebujú stabilitu, niečo na čo sa môžu spoľahnúť a je im ukradnutá nejaká charizma alebo nadšenie. Veď aj aktuálneho lídra prirovnávajú k robotovi, ale k tomu sa ešte dostanem. Svojho kancelára si vo voľbách nevyberajú priamo. Volia za strany, tie podľa toho dostanú kresla v parlamente a parlament si zvolí kancelára. Nie je teda podmienkou, že líder víťaznej strany sa stane aj kancelárom Nemecka. Na čele kresťansko-demokratickej strany, odkiaľ je aj Angela Merkel, stojí Armin Laschet. Dlho v prieskumoch viedli, ale posledné týždne ich predbehla SPD. Prečo sa to teda deje? Angela Merkel sa Lascheta snaží Nemcom predávať ako umierneného a spoľahlivého nástupcu, ale na druhej strane stojí Olaf Scholz a pozri sa na porovnanie obľúbenosti Lascheta a Scholza. Napriek tomu, že Scholz je z konkurenčnej strany, o Merkelovej sa v kampani vyjadruje obdivne, doteraz bol dokonca jej ministrom financií, napodobňuje jej legendárne gesto a na plagáte použil ženskú formu slova kancelár. Aj keď samotná Angela Merkel sa od tohto spájania dištancuje, es ist einfach so, dass da ein gewaltiger Unterschied für die Zukunft Deutschlands zwischen mir und ihm besteht. Symboly zjavne fungujú. Scholz ťahá spolu so sebou nahor aj celú stranu SPD. Scholzová popularita môže vychádzať aj z toho, že ako minister financií previedol Nemecko pandémiou a pri finančných injekciách vôbec nebol skromný. Sám to nazval bazukou, ktorú použil na obnovu ekonomiky. V kampani sľubuje tiež vyššie dane pre bohatých a nižšie pre chudobných. Inak, nepripomína ti to niekoho? Ide tak mechanicky a bezchybne, že ho Nemci nazývajú Scholzomat, alebo Scholzostroj. Scholz tiež čerpá z väčšej mediálnej popularity oproti jeho súperovi Laschetovi. Ten v kampani párkrát zakopol. Napríklad po ničivých záplavách v Nemecku a potom, ako sa zdvihla debata o klimatickej zmene, povedal, že kvôli jednému takémuto dňu nezmení smerovanie celej kampane. No a na stretnutí po týchto tragických povodniach ho odfotili, ako sa dobre zabáva na vtipe. Potom mu už asi tak do smiechu nebolo. Tiež nedokázal novinárke povedať viac ako dve témy, ktorým sa chce venovať. Viacerí ešte varujú pred menšími extrémistickými stranami, ako je AfD alebo Die Linke, ktoré síce nemajú šancu voľby vyhrať, ale politiku môžu aj tak výrazne ovplyvniť. Scholz napríklad priamo nevylúčil koalíciu s Die Linke, teda extrémistickou ľavicou. Tí sú proti NATO alebo zahraničným misiám. Scholz dnes zdôrazňuje, že bude od svojich koaličných partnerov vyžadovať, aby boli za dodržiavanie záväzkov voči NATO. A zahraničná politika Nemecka je extrémne dôležitá pre celú Európu. Nemcom sa napriek tomu na teraz najviac pozdáva práve strojovo presný Scholz. Už v minulosti vyhral Konrad Adenauer s heslom Žiadne experimenty, alebo Helmut Schmidt, ktorý povedal, ak máte nejaké vízie, mali by ste ísť ku doktorovi. To, že Nemci volia kandidátov, ktorí stoja nohami pevne na zemi, neznamená, že by ich nedokázal nikto naozaj očariť. Jan Böhmermann, populárny komik, to zhrnul veľmi výstižne. Nemci si už raz zvolili vodcu, ktorý ich očaril svojou charizmou. A nedopadlo to vôbec dobre. Ak sa ti video páčilo, nezabudni dať subscribe, like alebo koment, ako si myslíš, že dopadnú nemecké voľby. Maj sa krásne a do zmudrenia.